Práve ste videli blok krátkych filmov s témou V pazúroch moci a ja som veľmi rada, že môžem privítať medzi nami Natáliu Heriban. Ďakujeme, že si prijala pozvanie. Rada by som ťa poprosila, aby si sa predstavila. Tak ahojte, ahoj. Som teda študentkou sociológie a vlastne som aj feministickou aktivistkou. To je asi také, že to, čo ma nejak najviac vystihuje. Asi preto to aj som. A študuješ teda sociológiu. V čom ťa táto veda zaujala a ako ju užitkuješ v živote? No, akože zaujalo ma tým, že vlastne už aj tým, ako to študujem, tak častokrát, aj keď mám nejaké akože krízy alebo tak čo býva hlavne cez skúškové, tak aj tak si vždycky poviem, že vlastne nechcela by som študovať nič iné, takže som si určite istá, že ma to teda zaujalo dosť. A je to asi tým, že ma tá sociológia aj tak nejak že upokojila ako človeka, by som povedala, že je to také pre mňa aj že dosť terapeutické a že mám taký akože úplne iný pohľad na svet, by som povedala. My sme mali minulý rok tému festivalu o utópiách. Tento rok je naša téma Nočná mora. A podľa teba, aká by bola tvoja utopistická predstava o svete? O tomto som celkom inak začala dosť nejak takže aktívne uvažovať asi minulý rok, keď som začala aj viac nejak čítať knihy akože nejaké že utopistické alebo také manifesta alebo niečo podobné. Najviac, keď sa mi vlastne keď som si akože snažila nejak predstavovať ten svet, tak akože nepredstavovala som si nič nejak veľmi odlišné, že nie je to akože nič, čo by pripomínalo nejaký akože sci-fi žáner alebo tak. A potom vlastne vždycky, ale keď som uvažovala o tých utopiách, tak som si vlastne povedala, že chcem, aby to bolo fakt, že hmatateľné, lebo častokrát som mala problém s tým, že je to strašne také, že to má ako keby, že ten žáner mi prišlo, že má nejaké že požiadavky a také, že vízie, ale že neboli tam úplne k tomu nejaké že návody alebo cesty. Takže som sa to snažila tak nejak akože viac akože spraviť tak akože niečo že hmatateľné, materiálne. A povedala som si, že napríklad mne by sa akože páčil svet, v ktorom by vlastne, že každý človek aspoň z polovičce profesie vlastne pracoval nejak, že v službách alebo v nejakej že starostlivosti. Lebo to mi príde asi aj ako taká dosť výzva vlastne, že súčasnej spoločnosti. Ale je to podľa mňa aj dosť taký, také by som povedala, že nejaké, že ľudia si veľmi nevážia akože tú prácu v tých službách. A pričom je to ako keby, že to, čo vlastne nejak buduje tú spoločnosť. Takže asi tak si predstavujem ja nejaký začiatok utopie. Veľmi pekná predstava. A zároveň si sa vo svojich prácach venovala aj sexuálnemu obťažovaniu na vysokých školách. Ťaživá téma. Aká je podľa teba situácia na Slovensku? Aký je stav v súčasnosti sexuálnej výchovy na školách napríklad? Tej sexuálnej výchove sa asi neviem úplne vyjadriť, že to som nejak ani že neskúmala, aj keď akože poznám, že množstvo mojich akože nejakých že kamarátok alebo že kolegyň z aktivizmu, alebo ako by som to nazvala, tak riešia tie témy. Akože všetci iba vieme, že to proste nie je dobré a že to nejak akože chýba, ale teda neviem úplne ja nejak presne, že fundovane povedať, že ako to vlastne vyzerá. Ale akože častokrát ľudia akože aj prepájajú tie témy vlastne toho sexuálneho obťažovania a násilia a vlastne tej sexuálnej výchovy. A ja som sa teda akože mala možnosť pozrieť na tú stránku toho sexuálneho obťažovania, ešte špecificky na tých vysokých školách. A tam sa ako keby všetci plošne zhodujú, že to vlastne vôbec nie je dobré. A ja som sa teda akože špecificky venovala výskumom, ktoré boli kvalitatívne, takže tam bolo zložené vlastne zo strašne veľa rozhovorov s tými konkrétnymi študentkami a študentami, ale aj pedagógmi a pedagogičkami. A čo mňa na tom ako keby najviac zaražalo to, že keď som si vlastne čítala tie veci, ktoré zažívali, že, akože, že presne, že mne nejak akože, ako človeku, ktorý nezažil tie konkrétne situácie, tak som si hovorila, že to je proste fakt hrozné. Ale čo bol taký, že nejaký taká spoločná črta toho, čo zažívali tí ľudia, tak vlastne si neboli vedomí toho, že je to akože tak hrozné a aj kvôli tomu to vlastne nejak, že nechceli riešiť, lebo si hovorili, že ľudia zažívajú určite horšie veci. Takže to bolo pre mňa ako keby, že také, by som povedala, že asi najviac desivé na tom. A toto sa celkom prelína aj s kultúrou strachu, lebo väčšinou teda obete môžu prežívať aj tento pocit. A ako si myslíš, že je strach využívaný v spoločnosti? No asi keď o tom tak uvažujem, tak je to práve taká, že mám pocit, že v poslednej dobe častokrát sa hovorí, že strach je to, čo nejak akože mobilizuje alebo tak, ale ja mám pocit, že skôr strach je ako keby, že to, čo nejak paralizuje človeka. A presne, že čo dáva človeka do nejakej takej, že neakcie a takého zvažovania a takého vytvárania vlastne nejakého akože spochybňovania seba samého a tých svojich skúseností a zážitkov.
Takže by som to nazvala s takou nejakou že paralýzou. A ešte na margo utópie a teda našej reality, v ktorej žijeme a rôznych spoločenských problémov. Máš nejakú predstavu, ako sa dá vymaniť z tzv. Pazúrov príšery, rôznych realít, ktoré prežívame, rôznych spoločenských neduhov? No mne k tomuto práve sa aj veľmi páči, akože tá paralela s tými nočnými morami práve. A že to je práve to, že ako keby, že na to, aby človek nejak prežil tú nočnú moru, tak sa musí vlastne nejak zobudiť. Takže je to podľa mňa asi nejaká, že možno aj zmena vedomia alebo niečo podobné. Aj keď to znie strašne, tak podľa mňa možno ustrelenie, ale akože na tom sa nejak zhodujú aj vlastne, že feministické teórie, že vlastne, že zmena ako keby, že začína aj tam, kde človek si uvedomí, že je niečo nejak aj že zlé. Čo si myslíš o fake news alebo povedzme deepfakeoch, akákoľvek manipulácia reality a pravdy v našej spoločnosti? Nemám asi na to nejaký že konkrétny názor, ale akože pamätám si, že čo mi tak najviac akože utkvelo v pamäti, aj čo sa týka nejak, že v spojitosti s tým štúdiom sociológie, tak si pamätám, že raz sa nás vlastne akože tí vyučujúci pýtal, že čo si myslíme, že ako keby, že častokrát ľudia sa ako keby že nezamýšľajú nad tým, že čo je vlastne nejak akože cieľom tých fake news alebo tých dezinformácií alebo tak. A že potom, keď sme sa akože o tom nejak viac bavili, tak sme vlastne zistili, že je to tiež nejaká ako keby že destabilizácia a nejaká paralizácia akože tej spoločenskej nejakého akože jednania a taká aj možno, že depolitizácia vlastne určitých ľudí. Takže asi v tomto je to také, že nebezpečné, že narúša to aj celkom takéto takúto solidaritu akože medzi ľuďmi. Že čo je tiež možno niečo, o čom sa nie úplne často hovorí vlastne, že v súvislosti s tými dezinformáciami. Ale myslím si, že si to všetci vieme predstaviť, keď sa bavíme s niekým, teda ja napríklad častokrát pri rodinných obedoch, že ako to vlastne vie narušiť aj možno takú tú, že vzájomnú dôveru, akože takú základnú medzi ľuďmi. A čomu sa momentálne venuješ? Kebyže to mám zobrať asi z takého hľadiska, že sa pozerám na seba skrz nejaký životopis asi, tak som o tom presne tak uvažovala začiatkom vlastne tohto roka. Tak akože mimo to, že nejak akože pracujem, aby som teda akože mal z čoho zaplatiť nájom, tak sa teraz dosť aktívne venujem, vlastne by som povedala, že asi aj nejakej vlastnej terapii. Začala som vlastne minulý rok chodiť takže aktívne na terapiu a som si tak aj presne hovorila, že keď sa vlastne v životopisoch tak dávajú takéto, že máš tam sa te spýtajú, že vlastne čo ste vlastne robili teraz, keď ste sa ako keby že ničomu veľmi nevenovali. Tak som si presne hovorila, že vlastne by som sa tam asi aj tak nejak že dala, lebo ma to tak priviedlo alebo teda privádza ma to skôr, než priviedlo. Ako keby že privádza ma to na veľa nejakých že nových myšlienok a ciest a takže asi tomu sa venujem, by som povedala teraz, že najviac full time a mimo to robím akože také nejaké teraz, že drobnejšie veci, čo sa týka, že nejakých recenzií feministických kníh alebo tak. Že venujem sa teraz, by som povedala, skôr takým samotárskym aktivitám. A na margo feminizmu, čo si myslíš o potenciále zhodenia patriarchátu? Akože to je obrovská a ťažká otázka, ale neviem, akože asi by som nebola úplne optimistická v súčasnosti, lebo na to sa podľa mňa tiež častokrát pozerá tak, že vlastne to má nejaký taký, ako keby, že vývoj, že všetko ide nejak akože k horšiemu, k lepšiemu, že veľakrát si tak akože povieme, že veď nechcela by si asi žiť proste, že v stredoveku a to si hovorím, že to asi nie. Ale mám pocit, že akože posledné roky to nie je až také priamočiare, že či sa nám niektoré roky akože z hľadiska toho feminizmu niekde nežilo trochu lepšie. Aj teraz ako keby, že už vlastne 3 roky v podstate nejak, že aktívne bojujeme na Slovensku proti vlastne obmedzeniu reprodukčných práv, proti vlastne fakt šialenej, a to, že nie je, že ostrakizácia trans ľudí, že to už je vyslovene nejaká vojna, alebo ako to nazvať. Takže akože ťažko povedať, že všetko ide tak nejak jedným smerom. Ale práve akože podľa mňa aj takéto, že každodenné nejaké asi že snívanie a tak, a možno asi aj takéto organizovanie sa v komunitách, tak častokrát sa hovorí, že to je vlastne tým liekom na to. Ale že ja sa teraz priznám, že ja osobne som celkom dosť skeptická a že preto možno aj viac vyhľadávam také tie samotárske aktivity, lebo že som
Že som aj ja sama taká, by som povedala, že možno aj že unavená a neviem sa ako keby že zapojiť do nejakých že väčších vecí. Takže nemám na to asi ja osobne nejakú že dobrú odpoveď. To bola veľmi obširná otázka z mojej strany. A ešte by som sa ťa rada spýtala, čomu sa venuješ, akým témam sa venuješ vo svojom aktivizme? No, boli to hlavne akože tie reprodukčné práva. To aj keď som vlastne bývala a študovala v Brne priamo, teraz už vlastne to len tak diaľkovo, tak som tam vlastne pôsobila v takom feministickom kolektíve, vlastne to, že združený, tak tam sa to akože dosť riešilo aj vzhľadom akože na Slovensko, že to bolo presne také, že veľmi solidárne. Aj keď sa to vlastne netýkalo priamo tej krajiny, ale že tak nejak presne, že rozoznávali to, že vlastne v tom Brne žije strašne veľa ľudí z tej slovenskej komunity. Takže pre mňa osobne to boli vždycky asi tak nejak najviac tie reprodukčné práva, že to aj mám tak osobne akože najviac, by som povedala, že odžité. Aj skrz by som povedala, že moju rodinu, ale aj akože nejakých že najbližších ľudí. A teda na záver by som sa ťa chcela opýtať, či si myslíš, že je nový svet možný, alebo je to len idealistické tvrdenie? Akože fakt sa nad tým zamýšľam, že často je to podľa mňa že veľmi dobrá otázka, že či je ten nový svet možný. A ja si myslím, že určite áno. Akurát presne, že to, čo akože mne pomáha pri tej predstave toho nového sveta, je presne to, že si predstavujem nejaké že konkrétne situácie, že ako by vlastne vyzeralo chodenie do práce vlastne v tom novom svete, ako by vyzerali nejaké že konflikty v novom svete, alebo aj že vzťahy medziľudské, alebo už len také základné veci, že ako by vyzeralo vlastne, že bývanie alebo jedenie, že napríklad je to nejaká taká téma, že akože kvalita jedla alebo tak. Že to sú pre mňa také veľmi obyčajné veci, na ktorých sa podľa mňa dá začať stavať práve ten nový svet, že pri takýchto akože konkrétnych predstavách. Ďakujem ti veľmi pekne, že si prišla a za tvoje odpovede a ďakujeme našim divákom za váš čas.